Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level a radový manažer. Tvojou úlohou je kontrolovať rad. Ciele, ako už bolo povedané, máme kontrolovať rad pracovníkov. Na organizovanie postupu práce použij pracovný rad. Hrdina vie povedať dva rôzne hlasové príkazy. Povie meno pracovníka a in, ak chce pracovníka do toho radu poslať. Povie meno pracovníka a out, ak chce pracovníka poslať z radu preč. Do radu posílame iba pracovníkov, ktorých status je nečinný. Ak status pracovníka sa rovná nečinný, tak povieme meno toho pracovníka a pošleme ho pomocou in do radu. Musíme si dávať pozor, aby sme odoslali z radu iba prvého pracovníka. Aby to takto fungovalo, musíme po každom odoslaní pracovníka z toho radu tento rad aktualizovať. Máme tu pripravené užitočné konštanty, ktoré však nepoužijem, pretože názov tej konštanty je dlhší ako samotná konštanta. Na riadku 8 si nájdem zoznam pracovníkov. Pomocou metódy nájdi podľa typu. Pracovníci budú mať typ vidiečan. Potom tu máme zoznam pre rad. Zatiaľ ten rad pracovníkov prázdny. Ten rad bude tu. Tu sa budú tí pracovníci zoradzovať a odtiaľ to budú odchádzať. Tak máme v cykle while true prejsť všetkými pracovníkmi. Pracovníkov máme uložených v tomto zozname. Takže si môžeme dať pre. P bude ako pracovník. Pre pracovníka. V poli pracovníkov. Alebo presnejšie v zozname. Zoznam v Pythone zodpovedá polu v JavaScripte. Tak zistíme si, aký je status toho pracovníka. Ak pracovník a jeho status sa rovná nečinný, povieme meno toho pracovníka a pripojíme tam reťazec in. Takže meno pracovníka plus ten reťazec in z medzerou na začiatku, aby meno pracovníka nebolo nalepené na ten reťazec. A pridáme pracovníka do toho radu. Takže máme rad alebo zoznam s takýmto menom a pomocou metódy append tam toho pracovníka pridáme. Takto zaradíme všetkých pracovníkov do radu. Potom si nájdeme najbližší predmet. Ak tento predmet existuje a máme niekoho v rade, tak povieme meno prvého pracovníka v rade spolu s reťazcom out. Najskôr si urobíme ten reťazec. No a teraz pridáme meno toho pracovníka, prvého pracovníka. Ten rad máme nazvaný takto. Prvý pracovník bude mať index 0. A tie reťazce spojíme dokopy. A teraz v čase, keď natáčam toto video, tak metóda pop v Pythone nefunguje. Tak miesto nej použijem metódu shift. Z toho radu odstránim pomocou metódy shift toho pracovníka, ktorého som poslal preč. Tak posielame vidiečanov do radu. Urobil som tu chybu.
mám povedať meno prvého pracovníka v rade a ja som povedal meno prvého pracovníka mimo radu. Pretože máme tu dve polia. Pole pracovníkov a rad. Inak povedané v Pythone, máme tu dva zoznamy. A ja musím vyhodiť z toho radu toho pracovníka, ktorý už dostal úlohu. Tak pokus číslo 2. Posielam pracovníkov do radu a teraz idú tí pracovníci pekne preč. A keď urobia čo treba, keď odnesú svoj náklad buď k dielu, alebo k paladinovi, alebo k staviteľovi, tak sa opäť zaradia do toho pracovného radu. Teraz je všetko o manažovaní. Tady je tesař, klempíř, zedník, a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, oráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy, ta krmí...